Veď poznáš tú našu kráľovú. Je to extrém. Všade samá skala, vlny, že ťa ide prevrátiť na člne. Za každým kotvičkuješ a dúfaš, že tam ešte niečo bude. Ale tie ryby, kvôli nim tam aj tak chodíme. Každý jeden z nás sníva, že chytí aspoň jednu 25-ku, 30-ku. Je to ohromný magnet a výzva, lenže čím viac tam chodíš, tým ďalej je tento sen o mega rybách. Len pár rybárov ozaj zachytá a dostane na breh kráľovských mohikánov. Čo teraz prišlo? Aká bomba. To je brutál. Čaute, takže opäť som sa vybral na svoju tradičnú výpravu na Kráľovú jesennú. Dorazil som sem v pondelok a dneska je štvrtok, čiže som tu asi 3 dní už, dneska je štvrtý. No, zatiaľ mám chytené 4 rybky. No a sú to väčšinou malé 6-8 kg ryby, no mal som jednu peknú 19,5, takže super, už som teraz šťastný a spokojný s tým, čo sa mi podarilo chytiť. Dúfam, že ešte prídu nejaké ďalšie. A ostávam tu ešte do budúcej stredy, takže času dosť. Mám skoro týždeň pred sebou ešte, takže verím, že nejaká poriadna bomba, aspoň jedna príde cez 20 a bude to úspešná výprava. Ale už som zvyknutý, že na Kráľovej skrátka nemávam veľa záberov, že skrátka je to o pár rybách a ostáva iba dúfať, že to budú tie správne rybky. Takže tak, držte palce, idem do nich. Mal som jednu jazdu, tam nebolo nič. Teraz sa vyšla takáto 12-točka. Pekný tučný, bojoval krásne vo vlnách. Super, idem ho pustiť pekne do vody naspäť. Štvrtý deň hneď po zotmení sa ryby konečne lepšie pohli a po tejto 12 mi prišlo do večera ešte niekoľko pekných šupináčov. Ten adrenalín, keď ideš na vodu, po tme, vo vlnách, to neznáma. Ideš iba na pár metrov, ťažko ten pocit porovnať s niečím iným. Výsledkom súboja bol tento 14 kg dlhaň, ktorý mi nedal nič zadarmo. No kým som ho stihol pustiť, mal som opäť jazdu na tom istom prúte.
takže rybu som rýchlo pustil a utekal na vodu pre ďalšieho kapríka. Tentokrát som cítil na druhom konci niečo o dosť ťažšie a pomalšie, ale mohutné výpady vo vlnách a súvislý ťah.